Pozor, kosa je veľmi ostrý nástroj. Mala by byť, inak by to nebola potom kosa. Kosa sa používa historicky aj ako zbraň. Dokonca nevieme, či nie, z ktorej nebola kosa ako zbraň, až potom ako hospodársky nástroj. Keď si dáte do Google, že kosa, tak vám vyhodí najprv prvé odkazy sú kosa ako zbraň. V stredoveku, čínskych bojových umeniach a tam sa aj dneska používa. Čiže kosa je relatívne nebezpečný nástroj. Preto treba s ním bezpečne pracovať. Nikdy kosu nechytáme za ostrie, samozrejme. Vždycky pozor na prsty. Keď musím držať kosu v ruke, samotný rys, tak ju držím tu, za chrbát, za prúd. Keď máme pohyča jednu nasadenú kosu. Môže byť. Páče, nechce ísť dolu? Nie, dobre. S kosou sa samozrejme treba pohybovať. Idem na pole, na lúku, idem z lúky. Väčšinou nie sám, ide skupina, partia. Vždycky musí mať kosu, ostrie pod kontrolou. Vždy musím vedieť, kde ju mám, kto je okolo mňa, čo je okolo mňa. Na pleci sa nosí zásadne alebo tak si zachvačím, ako sú ručky, proste, aby mi to tam sedelo bezpečne a pevne. A žiadne vykrúcanie, žiadne tancovanie, proste idem tam, kde vidím voľný smer a okolo seba nikoho nesmiem mať. Výnimka, keď ideme popod stromy, tak sa môže otočiť, nosí sa kosou hore. Keď idem popod stromy, tak sa môže dočasne otočiť nadol a keď idem na voľnú ruku, znovu kosou nahor. Proste je to tak bezpečnejšie. Môže sa nosiť aj vedľa seba, ale vtedy vždy kosou vpredu, nie vzadu, lebo vzadu na ňu nevidím. A neviem, koho tam má, môže mi nejaké decko podbehnúť. Čiže kosou, železnou časťou vpredu a vždycky musím vedieť, kde je tá kosa, čo je predo mnou, kto je predo mnou. To sú také možno plkotinky, sa niekomu zdajú, ale sú to vážne veci. Videl som veľa ľudí porezaných, rozrezanou dlaňou. Videl som jedného pána, už nežije u nás na Jedine, ktorý si rozrezal takto líce celé na kose, spadol na kosu. Aj pri kosení, pri vlastnej práci, treba mať vhodnú obuv, predovšetkým, aby s neklskou podrážkou. Často kosíme, pokiaľ je takáto pekná lúka, nie je problém. Ale sa vykášajú priekopy, nejaké svahy, niekde proste tak nejaké škarpy, nepríjemné miesta. Aby sa nám noha nesklzla, aby sme, aj ten moravský autor píše, že ani nevie ako, ale utiaľ si špičku boty kosou, no tak centimetr ďalej a utne si prst. Takže takéto základné princípy bezpečnosti a zásady treba mať stále na vedomí a stále ich dodržiavať. A na mojich výukách, školeniach hovorím, kto neabsolvuje tento krátky 5-minútový výklad o bezpečnosti, tak tomu kosu do ruky nedám. Viete prečo? Pochopíte, dúfam, rozumieme sa. Takže tieto základné veci aj stále si ich treba uvedomovať a stále má na pamäti, čo je kosa, aká môže byť nebezpečná v rukách zlého kosca a ako môžem ublížiť sebe, kamarátom a ako môžem ublížiť aj kose. To ostrie je, že je ostré, ale je veľmi pritom citlivé a jemné, že veľmi ľahko sa pokazí. O tom budeme hovoriť neskôr priebežne stále. Dobre, toľko zatiaľ zase k tomuto. Pokročme. Budeme